Keď sa svojský detektív... Ešte som nevidel, že by si sa usmial. Žena ma nechala, partner je mŕtvy a kamarát mrzák. Ponorí do tajomného prípadu... Myslíš, že to nebola samovražda? Bral by si postihnutého brata na trajekt, keď chceš z neho vyskočiť. Odhalí brutálny zločin. Mal si len vytriediť staré prípady. Veď to robí. Mal si ich len prejsť, nie ich znovu otvárať. Škandinávska detektívka podľa svetového bestselleru. Prosím, pusti ma von! Žena v klietke. V pondelok o 20:25 na Pluske.